Od roku 1990 sa naša rodinná spoločnosť neustále snaží inovovať, aby vám ponúkla páry, ktoré skutočne zodpovedajú vašim potrebám. Sme na to naozaj hrdí. Príďte objaviť alebo znovu objaviť našu radu Clean, náš vlajkový produkt na záhradu, majstrovanie alebo akúkoľvek inú činnosť. Už 10 rokov je táto rada bestsellerom a celá je postavená na prémiových materiáloch. Na začiatok máte zvršok z dvojzložkového materiálu, ktorý vás poteší každý deň. Spodná časť tohto zvršku je totiž vyrobená z prírodného kaučuku, ktorý je pružnejší a odolnejší v priebehu času. A horná časť zvršku z neoprénu vám uľahčí obúvanie, v zime vás zahreje a počas zahradkárskych chvíľ poskytne ešte väčšie pohodlie. Celá rada Clean obsahuje kvalitnú vnútornú stielku. Táto stielka je tvarovaná teplom pre lepšiu oporu chodidla a je hrubá, aby tlmila každý váš krak. Hovorme stručne, ale výstižne. Naša vonkajšia podrážka. Viackrát ocenená, je to 100% inovácia z dubu, ktorá robí rad Clean výnimočným a dvoutipným. Vytvorili sme vlnový systém na spodnej strane podrážky, ktorý umožňuje rýchle a beznástrojové čistenie topánok. Nemusíte stráviť 15 minút odstraňovaním každého kúsku zeme zaseknutého medzi výstupkami. Trením oboch topánok o seba ľahko odstránite všetky nečistoty. Nepotrebujete žiadne náradie ani prípravky, neunavuje to a dokonca to zvládnu aj deti sami. Proti zachytávaniu táto podrážka teda nezadržiava zeminu po každom kroku, čo je praktické. Proti šmiková je vlnový systém neprekáža pri chôdzi a zabezpečuje dobrú prílinavosť k povrchu. Aby sme vyhoveli rôznym potrebám počas ročných období, ponúkame rad Clean v niekoľkoch typoch obuvy. Pre deti v topánkach alebo čižmách, v drevákoch na rýchle obutie počas letných výletov, v polovičných čižmách s dlhým neoprénovým zvrškom na izoláciu alebo v členkových čižmičkách. Ideálny kompromis, ktorý zakrýva petu a hodí sa na všetky ročné obdobia. Určite sa nájde pár, ktorý si zamilujete, čaká len na vás.